Was? Šéf. Oslovila ma klientka ohľadom terapii svojho 84-ročného ocka. Ten v tom čase už ležal pár rokov v súkromnom penzióne pre starších ľudí. Dohodli sme sa, že vyhodnotím situáciu podľa prvého stretnutia a s jej ockom a až potom sa dohodneme na možných reálnych variantoch terapie. Keď som prišiel prvýkrát za pánom inžinierom Ladislavom, ten ležal na posteli doslova v embryonálnej polohe. Ručičky v päsť a schúlený do klbka. Komunikácia s ním bola na začiatku trošku komplikovanejšia. Hovoril tichučkým hláskom, no našťastie mu bolo pekne rozumieť. Po chvíli sa pozerám na toto krehké teličko a dávam sám sebe otázku. Čo tu vlastne robím? Prečo ma sem život povolal? Čo a ako môžem tomuto človečiku pomôcť? Perspektíva návratu do bežného života už nebola technicky možná. Ľudia v takomto stave už vlastne dožívajú na posteli. Začali sme tým najobyčajnejším, no najliečivejším úkonom. Vzhľadom k tomu, že bol Lacko na izbe celý čas sám, začali sme terapiu komunikáciou. Komunikácia so sestričkami dlhšie ako 5 minút, 5 krát denne, vzhľadom k ich pracovnému vyťaženiu nebola možná. Plný penzión do poslednej izby. Sestričky mali každý deň nabitý program s klientami. Raňajky, obedy, večere, prebaliť, umyť, prezliecť, očesať, okúpať, nakrémovať, vyvetrať, dať lieky. Boli to úkony, ktoré trvali len pár minút. Nebol čas na osobnú komunikáciu a dlhšie srdečné rozhovory, aj keby sestričky ako veľmi chceli. Rozprávali sme sa s Ladislavom celé hodiny. Terapie sme doladili na 2 hodiny, 1-krát týždenne. Do neurčita, podľa potreby a požiadaviek Lacka, klienta. Komunikovali sme o čomkoľvek. Bolo vidieť, že na Ladislava to pôsobilo veľmi pozitívne. Nadšenie v jeho očiach, zmena dýchania, hlbší nádych, zmena farby v tvári, usmieval. Pri druhom stretnutí som doniesol knihu, ktorú sme si spolu s Lackom čítali. V rámci terapie som ho prehovoril, aby kúsok z knihy prečítal on. Aj keď Ladislav sám vedel, že čítať dlho možno nevydrží, ochotne súhlasil a načiahol sa po knihu. A to bolo pre mňa dôležité, že sa Ladislav zapájal v rámci svojich možností. Po chvíľke sme sa vystriedali a kúsok knihy som čítal ja jemu. Ležali sme spolu na jednej posteli. Držali sa za ruku a hladkali, ako vnuk so starým ockom. Bolo vidieť, ako Ladislavový tvár začala žiariť šťastím. Pri ďalšom stretnutí sme hrali spolu na ústnych harmonikách, kreslili, písali, hrali na rôznych hudobných nástrojoch. Ponúkol som mu detský klavír, zvončeky, flautu. Nosil som hry a hudobné nástroje z domu od svojich detí. Začali sme postupne rehabilitovať pohybovými cvičeniami stuhnuté telíčko. Ladislav sa vrátil za tvár šťastne a vyrovnaný. Keď som prišiel na ďalšie stretnutie, vonku už bol sneh. Natočil som z okna video na telefón a ukázal, aké je vonku krásne zasnežené slnečné počasie. Pre Ladislava to bolo niečo výnimočné, pretože podkrovné okno bolo vyššie, bo poležiacky nemal možnosť vidieť na vlastné oči okolitý svet. Opäť jeho očká zažerli radosťou. Lacko bol veľmi múdry a vzdelaný muž. Bol to študovaný inžinier, ktorý mal bohaté skúsenosti. Sám napísal a vydal množstvo odborných kníh. Bol gentleman a jeho slovník bol elegantný. Otočil sa ku mne a tichým hláskom vraví: potrebujem na toaletu. Ladislav už používal plienku. Nebol schopný ani prevozu na vozík a bol dlhé roky ležiaci. Poloha stuhnutého telíčka do klopka technicky už prevoz na toaletu ani neumožňovala. Tak mu pohodovým hlasom vysvetľujem, aby to kľudne pustil do plienky. V jeho očiach bolo vidieť beznádej, smútok a slzičky na krajičku. Zamyslel som sa. Prišlo riešenie. A vieš ty čo, Lacko? Ty si tu šéf. Ty môžeš všetko. Ladislav vypúlil obrovské krásne láskavé oči a nechápavo pozrel na mňa.
Áno, ty si tu šéf. Ty si tu náš šéf. Celý svet sa momentálne točí okolo teba. Všetci tu skáčeme okolo teba. A ja som tu kvôli tebe. Som tu pre teba. Tvoja dcérka ma sem poslala za tebou. Takže ty si náš šéf. Si náš chlebodárca. Ty si vlastne náš zamestnávateľ. Dávaš prácu mne, sestričkám, ktoré ti prebalujú tvoj vyšportovaný zadok, žmurknem na ňo a podvihnem mu sebavedomie. Dávaš prácu kuchárkam, ktoré ti varia deň čo deň. Dávaš prácu pani riaditeľke tohto penziónu, ktorá zastrešuje všetky služby. Svojím spôsobom zamestnávaš i dodávateľov hygienických a zdravotných potrieb, drogérie, pracích práškov. A ja sa napchávam. A ty sa napchávaš, No. A ja ručičky máte teplúčke, teplé. Len čo stanem z postele, už aj cvičím vesele. Ako zajko, keď si v rose, kúpe labky, nôžky bose. Kvoknem, stane, poskočí, a lesko sa zatočí. Potom ruky hore, dolu, od seba a zase spolu. Mamka rada prepáči, že mi toto nestačí, že si láhnem na pokrove a tam robím kotrmele. Tváričku majú fajn, vypadajú taká fajn, ozaj celkom fajn. Si robíte komplimenty, dievčatá? No ale som to nevidieť. Áno, Nevidieť. je to tak? Vidieť? Nie. V kamere to tak nevidieť, no. No tak je. No. Ale však dobre je, dobre. Dobre. Oni vypadajú fajn. Áno. Fajn. Celkom a takú teplú ručičku majú. Bambulky. Všelijako. Šťastné dievčatá. Ahoj, bratček náš. Sestrička moja. Ako bolo včera? Dobre, Bolo perfektne? na jednotku. Palec hore, to je bomba. To je bomba Bola toto. som ustatá ako baník, ale po roku som to zvládla. Bez teba a ďalších šéfov by tento penzión neexistoval. Bez vás by sme všetci boli bez práce. Takže ty si kľudne môžeš dovoliť s pocitom radosti pekne, krásne pustiť toplienky. Nie len, že je to potrebné, normálne a zdravé, ale ešte pre tvoje podriadené opatrovateľky aj nevyhnuteľné, aby si im dal prácu. Keby si bol sebestačný, nemali by sa o koho starať a prišli by o prácu. Bolo vidieť v jeho očiach pochopenie a úľavu. Lacko spokojným úsmevom na tvári a s ľahkosťou na dušičke dodáva sebavedomo. Teraz ide zo mňa husté. Jeho tvár zažierila čarokrásnym úsmevom a po chvíľke dodáva. A teraz ide zo mňa riedke. V jeho očiach bolo vidieť radosť, uvoľnenie pohodu a hlavne sebaúctu a zdravé sebavedomie. Po chvíľke prišla sestrička a Ladislav sa jej priznáva so slovami. Pokakal som sa. Sestrička sa milo usmiala a láskavým hlasom odpovedala. To vôbec nevadí, pán inžinier. Na to som tu. Nakrmím vás a hneď vás prebalím a umyjem vám riťku. Lacko vyčaril rozprávkový úsmev, pretože už vedel, že si to do tej plienky mohol dovoliť, pretože je aj jej šéf. Za nejaký čas pri opätovnom stretnutí bolo vidieť v jeho očiach trošku smútku a apatiu. Pýtam sa ho, čo sa deje v jeho hlave. Odpovedá, že všetko je na figu.
Čo je na figu? Pýtam sa ho. Všetko. Ležím na posteli, som tu. Snažím sa otočiť situáciu. Ale nie, šéfe. Je to len uhol pohľadu. Ja to vidím pozitívne. Ty môžeš byť rád a byť šťastný, že si tu a že ležíš na posteli. Pousmejem sa na ňo a dvihnem prst. Ladislav nechápavo zodvihol krásne, hrubé, múdre obočie. Pozri sa. Opäť som mu natočil pohľad z okna na kameru. Pozri, vonku je -2 stupne pod nulou. Je poriadna zima a všade sneh. Cestou k tebe som videl pár bezdomovcov, ako vonku mrzli. Boli hladní, smední, uzimení. Bez možnosti sa okúpať teplou vodou, lahnúť si do postele. V teplej vykúrenej izbe s rádiom. Ty si tu bývaš ako pán Grof. Denne okúpaný, čistý, nakrémovaný, voňavý, napapaný, v krásnych, čistých, opratých návliečkách, vyvoňanom, čistúčkom, vyžehlenom pyžame, televízor na izbe. Dennodenne, 5-krát denne máš navarené, upratané, o teba postarané. Ty si tu žiješ ako milionár. Opäť sa v jeho očiach blísla iskra pochopenia a radosti. Pousmial sa. Hlboko sa zamyslel a vraví. A máš pravdu. Vysvetľujem mu, že vždy si môže uvedomiť druhú stranu mince. Áno, teraz tu ležíš. Nohy ťa neposlúchajú. No, vďaka Bohu si tu. Nie vonku v papierovej krabici, nie kdesi pod mostom. Vďaka Bohu si tu na izbe, nie na operatívnej sále. Dýcháš sám. Žiadny prístroj na kyslík. Ako sa hovorí, nikdy nie je tak zle, aby nemohlo byť ešte horšie. A Ladislav sa postupne naučil byť vďačný. Miloval som, keď ďakoval za vzduch, za slniečko. Počuť a vidieť takýto prerod v jeho myslení a správaní, z ráznosti a uzavretosti do jemnosti a otvorenosti bola pre mňa najvzácnejšia odmena a dar. Len byť pri tom, keď sa vedome nadýchol a od srdca plným uvedomením precítene poďakoval. Bolo to neopísateľné. Slzy sa mi tlačili do očí. Nie od smútku a ľútosti, ale od radosti a od šťastia. Za nejaký čas píše Ladislavova dcérka. Píše, že sestričky si všimli, že jej očko je v poslednej dobe iný. Po príchode zdravotných sestier na izbu ich s úsmevom pozdraví, zdvorilo im poďakuje. Bolo to pre nich niečo nové, bo nikdy predtým to nerobil. V tej chvíli som si uvedomil, prečo ma tam život poslal. Ľúbim vás. Ahojte. Venované Ladislavovi a jeho dcérke Vierke, ktorí sa počas písania knihy už obaja stali anielmi. Masazisha. Nájdete v každom dobrom knihkupectve.